Dobrý deň prajem, vítam vás na mojom 4. investičnom seminári. Moje meno je Marek, manažer spoločnosti Broadcast Consulting, vítajte. Dneska si budeme hovoriť niečo o najrizikovejších cenných papierov na trhu. Sú to akcie. Je to vlastne druh cenného papiera, ktorý vie priniesť najvyšší výnos, ale je takisto spojený s určitými rizikami a na Slovensku sa ľudia toho veľmi boja. Mojím cieľom budem vám ukázať, ako spraviť analýzu jednotlivých akcií a spoločností, ktoré emitujú tie akcie, aby došlo k situácii, že človek, ktorý by sa rozhodol investovať práve do akcií v očakávaní vysokého výnosu, je s najväčšou pravdepodobnosťou po dodržaní investičného horizontu bude jeho výnos dosiahnutý. Takže začneme. Takže, jak som spomínal, akcie sú spojené s dlhodobým investovaním a samozrejme, keď sa povie akcie, tak každého napadnú tie rôzne trhy, rôzne tie operácie na burzách a tak ďalej však. No a je to však spojené teda jedno zlaté pravidlo, ktoré hovorí teda, že tí, ktorí si nepamätajú minulosť, sú odsúdení ju prežiť znova. Povedal George Santayana, je to jedna zo skutočností, na ktorú treba brať veľký ohľad, a nakoľko aj podnikanie platí, že uč sa z chýb druhého a nerob chyby, ktoré robili ľudia pred tebou. To znamená, že pokiaľ sledujete vývoj trhový z dlhodobého hľadiska, tak eliminujete to riziko, že by ste mohli spraviť rovnakú chybu, ako sa spravili v minulosti ľudia pred vami. A dochádza k situácii, že tým eliminujete to riziko a môžete na tom ďalej zarobiť, pokiaľ sa správne zachováte. Dobre, čo týka histórie, tak už len keď sa pozrieme na 20. storočie, tak v Amerike situácia na trhu vyvíjala veľmi dobre. 20. storočie prinieslo Amerike veľmi výrazný rozvoj a takisto už koncom 19. storočia vznikol prvý trhový akciový index a tým je Dow Jones Industrial Average. Je to trhový index, ktorý to znamenáva portfólio spoločností, 30 spoločností z priemyselného odvetvia. Čo týka vývoja, tak čo týka Dow Jonesu, tak ja som vám tu ukázal niekoľko situácií, ktoré nastali od roku 1928 až do konca roku 2014. A mňa by zaujímalo, čo z toho grafu viete vyčítať. Pán Šimala, čo ste zaznamenali z tohto grafu, ako sa vyvíjal trhový index Dow Jones počas posledných 80 rokov? Mal rastúcu tendenciu počas, dá sa povedať. Mal rastúcu tendenciu, áno? Okrem niektorých rokov, alebo mesiacov, dá sa povedať, že mal veľmi dobré zhodnotenie začiatku vzniku. Čo z toho grafu vyplýva? Keby ste, zrejme vy nie, ale keby vaši starí rodičia investovali v Amerike začiatkom 30 rokov 20. storočia, tak ich $1 má hodnotu dneska vyššie $18,000. To zhodnotenie tam je veľmi rapidné, ale jedná sa o veľmi dlhý investičný horizont a preto každý investor, každý človek má právo si z toho vybrať svoj investičný horizont a tak, aby mu tie peniaze v tom čase zarobili. Aké najväčšie zmeny si zaznamenali z toho grafu? Kedy sa ten trhový index vyvinul inak, ako ste vy očakávali, alebo ako očakávali investori v tej dobe? No, v ktorých rokoch to bolo? 2003. 2008, 2009. Je to vlastne ten dopad z technologickej bubliny okolo roku 2000, ktorý mal potom až dvojročný spád smerom nadol, to znamená praskla technologická bublina v Amerike a došlo k situácii, že akcie technologických spoločností výrazne prepadli. Ten prepad bol vyše 70% niektorých spoločností. Podobná situácia sa zopakovala aj koncom roka 2010
2008, ako ste správne poznamenal. Došlo k situácii, že došla hypotekárna kríza, ktorej dôsledkom bola aj finančná kríza a takisto akcie v trhovom indexe Dow Jones a takisto aj v ostatných indexoch výrazne poklesli. Čo týka toho, tak vlastne dochádzalo do situácie, že v tom čase, pokiaľ by ste spanikárili mali zainvestované a vidíte v 2009 predávať, tak by ste zrejme výrazne strátili do svojho imania. Však naopak potom už od roku 2009 od marca konkrétne sme svedkami už rastúceho trendu, ktorý trvá doposiaľ na akciových indexoch a na rôznych akciách vidno, že ich cena je vyššia ako tomu bolo v roku 2009. Otázka znie prečo. Prečo myslíte, že tie akcie sú drahšie ako tomu bolo v roku 2009 a 2010? Tak tie spoločnosti možno expandovali alebo zvýšil sa predaj produktov a posilnili, možno prišiel nejaký kapitál. Tak. Potom v roku 2009 prešlo k takzvanému vyčisteniu trhu. Jednoducho tie rizikové cenné papiere boli z trhu eliminované, nakoľko teda došlo ku krachu niektorých spoločnostiam, došlo určité toxické cenné papiere boli vyradené z obehu alebo boli nakúpené centrálnymi bankami a došlo k situáciám, že teda investori už nenakupovali také rizikové cenné papiere, ako to bolo v minulosti, keď sa viedli na tom vyššom trende od roku 2002 a tým pádom došlo k situácii, že mali možnosť kúpiť lacné akcie za kvalitných spoločností. A tomu je doposiaľ, samozrejme už tie ceny sú niekde inde, ako to bolo v roku 2009-2010, ale v momentálnej situácii, kedy trhový trend je rastúci a akcie naďalej rastú. Dobre, prichádzame k základným pravidlám správneho investovania. Keď sa povedia nejaké pravidlá, čo vás napadne pri investovaní? Viete nejaké pravidlo, ktoré sa treba držiť pri investovaní? Napadá vás niečo? Investičný trojuholník. Magický trojuholník ste mal na mysli asi pán Kolenčík, však? Ale hej, je to jedna z možností, ktoré treba brať do úvahy. A magický trojuholník, vzťah výnosu, rizika a likvidity je dôležitý aj pri investovaní do akcií. Dobre, prvú vec, čo si musí investor uvedomiť, keď bude začne investovať, musí si vybrať odvetvie, do ktorého chce investovať. Pokiaľ bude chcieť podnikateľ podnikať v potravinárskom sektore, tak nebude nakupovať akcie ťažobných spoločností. Je tak však. To isté ako aj vy, ako investor. Pokiaľ veríte tomu, že technologické spoločnosti, ako sú Facebook, ako sú Google a tak ďalej, budú mať naďalej rastúci trend a ich trhový vývoj bude v situácii, že cena v budúcnosti bude vyššia ako je dneska, tak nebudete kupovať akcie potravín. Zase závisí od toho, ako vidíte vy budúcnosť sektora a daného odvetvia. To znamená, prvú otázku, čo si musíte položiť, je to, ktoré odvetvie bude ťahunom v budúcich rokoch, alebo keď sa bavíme o investičnom horizonte 5 rokov, tak ktoré odvetvie bude ťahunom ekonomiky a má najväčší potenciál ziskovosti počas nasledujúcich 5 rokov. Druhé pravidlo, ktoré je potrebné brať do úvahy, je vzťah ceny a hodnoty. Niekedy si ľudia myslia, že hodnota spoločnosti a trhová kapitalizácia vydelená cenou jednej akcie vyjadrí presne tú hodnotu spoločnosti. To však nie je pravda. A hodnota spoločnosti alebo hodnota konkrétnej akcie môže byť úplne iná, ako je momentálna trhová cena tej spoločnosti, respektíve akcie tej spoločnosti. Poviem príklad, keď ste v situácii, že ste v účtovnici zaznamenali, že akcia vašej spoločnosti má hodnotu $20, tak pokiaľ momentálna trhová cena tej spoločnosti je na trhu $25, tak je nadhodnotená.
prípade, že by to bolo naopak, že účtovníctvo vykazuje, že ste v situácii, kedy hodnota jednej akcie je $20 a momentálna trhová cena akcií vašej spoločnosti je $18, tak vaša spoločnosť je pohodnotená a investorom je vhodné, aby vložil nejaký kapitál do vašej firmy, nakúpili akcie vašej spoločnosti, lebo je tam potenciál vyššieho zisku, ako v prípade, keby bola nadhodnotená za cenu $25. Ďalšia vec, správny timing a pricing. Čo je to timing, čo je pricing? Správne načasovanie. Správne načasovanie. Pricing, ako oceňovanie. Správne oceňovanie, to je spojené s tým, ten vzťah hodnoty a ceny. Pokiaľ si oceníte akciu danej spoločnosti podľa určitých pomerových ukazovateľov, ako sú rentabilita vlastného imania alebo rentabilita aktív, ako sú vzťah ceny k výnosu, price to earnings, tak vám vyjde niekoľko predpokladov, ktoré vypovedajú o tom, či je cena aktuálnej spoločnosti, akcie tej spoločnosti nadhodnotená alebo podhodnotená. Tým pádom, pokiaľ je nadhodnotená, tak ju nebudete kupovať. Prečo by ste kupovali akciu, ktorá je nadhodnotená, znamená cena danej spoločnosti, respektíve cena akcie danej spoločnosti je vyššia ako hodnota spoločnosti, keď tým pádom je situácia, že je tam väčší potenciál, že sa ten vzťah pomer medzi hodnotou a cenou vyrovná, nebudete to nakupovať. Keby ste nakupovali, tak iba za účelom špekulácie, nie za účelom toho, že je to správne investovanie. To znamená, očakávate, že za pol roka bude ešte drahšia akcia, tým pádom za pol roka to predáte a za vyššiu cenu, tým pádom ste zisku. V tomto prípade je možné zmýšľať, ale nie je to správne ocenenie tej spoločnosti. No a timing, ako ste sám povedal, je potrebné si uvedomiť, za akú cenu nakupujete. Pokiaľ sa firme darí, tak takisto aj cena akcií danej spoločnosti rastie. Pokiaľ sa však nedarí, cena zase klesá. Keď idete do jednoty alebo do bily, tak čo nakupujete? Keď majú nejaké zľavy, však ste v situácii, že keď zbadáte, že 30% zľava, tak nakupujete? Myslíte si, že by takéto niečo by ste bolo možné využiť aj pri nakupovaní akcií? Len príklad, keď cena akcie klesne o 30%, myslíte si, že je to signál tomu, aby ste ho nakúpili? Už trošku váhate, že? Podstata je tá istá, pokiaľ je tá spoločnosť kvalitná, pokiaľ má trhovú kapitalizáciu, pokiaľ vypláca dividendy. Ste v situácii, že budúce zisky budú vyššie, alebo očakávania, že budú budúce zisky vyššie, ako to bolo v minulosti, tak je to signál k tomu, že by ste ho mali nakúpiť akciu danej spoločnosti a dokonca ju nakúpite podhodnotenú o tých 30%. To znamená, poviem príklad, keď dojde situácii, že cena akcie bude stáť $10 a príde k poklesu na $7, čo je teda 30% pokles, tak človek, ktorý bude čakať, kým ten trend sa otočí a tá akcia sa znovu vráti k $10 a potom si povie, áno, teraz to kúpim a očakávam, že to pôjde ešte vyššie, tak zarobí pri cene $12, zarobí 20%, 12 minus 10 krát 100. Avšak investor, ktorý použil túto istú metódu, že veril tej spoločnosti a nakúpili už pri tej vyššej cene $7, tak má výnos 12 minus 7 lomené 7 a je v situácii, že ten výnos dosahuje 80% pomaly. Ste v situácii, že ten výnos je mnoho vyšší, lebo ste nakúpili lacnejšie a predáte tú istú cenu, čo predáva investor, ktorý to kúpil za $10, ale vy ste nakúpili lacnejší, tým pádom máte vyšší zisk. A timing, musíte si ten timing uvedomiť. Áno, ten timing, teraz je ten správny čas nakúpať. Bude tá akcia naďalej klesať, alebo sa trend otočí a bude rast. Keď bude klesať, tak si položí otázku, na čo by som to kupoval, keď to padá. Pokiaľ tá firma nemá momentálne predikcie na to, aby sa reštrukturalizovala, aby sa zotavila a otočila trende, tak nebudeme kupovať. A pokiaľ má situáciu, že
ten kapitál v tej firme je, zisky tvorí a bude tvoriť a tie zisky budú vyššie ako v budúcnosti, tak prečo by som tú akciu tej spoločnosti nenakúpil, keď mám možnosť nakúpiť za vlastnejšiu cenu? Dobre, ďalšia dôležitá vec sú výročné správy podniku. Investori, čo sú výročné správy? Viete mi povedať? Je to kompletný súhrn ziskov, nie? Alebo strát, respektíve ako sa firme darilo. Áno. Stručne povedané, hej, laicky, máte pravdu. Výročné správy je vlastne, výročná správa je správa o hospodárení podniku za daný rok, ktorú musí vydať každá akciová spoločnosť a musí byť prístupná, pokiaľ sa obchoduje na burze, musí byť v situácii, že obyčajný investor, klient má prístup k investičným výročným správam, nakoľko teda je povinnosťou tej firmy ich zverejňovať. To znamená, pokiaľ ste v situácii, že si naštudujete výročnú správu, tak je tam uvedené presne, aké mala firma tržby, aké zisky vykázala za daný rok, či je v pluse alebo minuse, znamená vykazuje zisk alebo stratu. Je v situácii, že sa hospodárila lepšie ako minulý rok alebo po minulé roky, alebo sa naopak má finančné problémy, zisky sú nižšie, takisto poklesli tržby, museli prepúšťať zamestnanci a počet zamestnancov pokleslo v danej firme počas posledného roka. Je to signál tomu, že tá firma nemusí mať úspešný ani budúci rok. Pokiaľ však zisky sú vyššie ako to bolo v minulosti, je tam predikcia tomu, že je tam potenciál, aby zisky rastli naďalej. Tým pádom dojde situácii, že aj trhová cena akcií danej spoločnosti bude za rok vyššia, ako to bolo počas posledného roka. Je to veľmi zložité, lebo tie výročné správy sú takéto knižky, ale odporúčam ich čítať. Je to alfa a omega investovania v prípade, že tam chcete vložiť veľa peňazí do konkrétnej spoločnosti. Je to ako keby ste chceli kúpiť na konkrétnu spoločnosť. Keď by ste mali možnosť, najmä tomu dnes kúpiť spoločnosť Tesco, tak si prečítate výročné správy danej spoločnosti. Nebudete dávať milióny do tej spoločnosti, pokiaľ nemáte naštudované tie výkazy. A práve tu ich nájdete v tých výročných správach. Dobre, no a keď sa povie teda, že investovanie, tak do čo budete investovať? Do spoločnosti, o ktorej ste v živote nepočuli, alebo o spoločnosti, o ktorej už nejaké informácie máte a je vám známo? Pán Kolenčík? Samozrejme, to druhú možnosť. Znamená, budete dôverčiví voči investovaniu do spoločnosti, ktorú ste mali možnosť vidieť buď v Bratislave, alebo nejakú pobočku. Stačí, keď mám nejaký vzťah s ním, že sa o to zaujímam. Takže je to sektor, ktorému vy veríte, že v budúcnosti mohol byť ťahuňom ekonomiky a tá firma a v ňom podniká, áno? Je tomu tak, pokiaľ dojde situácii, že máte čo najviac informácií o tej spoločnosti, tak viete, aké má zisky, vie, koľko zamestnancov, máte nejaké informácie zvnútra, ak sa firme darí, či má stály manažment, či je v situácii, že tam boli prijaté nejaké ďalšie investície zvonka, to znamená nejaké právne zahraničné investície do toho podniku, tak je väčšia pravdepodobnosť, že tej firme sa bude dariť v budúcnosti a vy máte viac informácií, ste v situácii, že máte možnosť na tom výraznejšie zarobiť a o mnoho skôr nakúpiť akcie tej spoločnosti ako ľudia, ktorí tie informácie nemajú. Buď to nakúpia za vyššiu cenu, ako ste nakúpili vy, alebo to vôbec nekúpia a budú pozerať, ako sa vyzerá. No a teraz si poďme položiť niekoľko správnych otázok, ktoré si musí investor položiť v čase, keď buď ide do investovania, alebo už sa v investovaní nachádza, je situácia, že čo zainvestované má a situácia sa vyvíňa inak, ako bola pôvodne nastavená investičná stratégia. Keby akcie podniku neboli dostupné na burze, bol by som ochotný investovať peniaze do tejto spoločnosti pri aktuálnych podmienkach? To je jedna z otázok, ktoré by ste si mali položiť. Keby, poviem príklad, firma ESET nebola dostupná na burze, bol by som ochotný ju kúpiť? Vidím predikciu, že by som dokázal investovať peniaze do nej
alebo očakávam, že sa bude v budúcich rokoch dariť minimálne tak dobre ako doposiaľ, s potenciálom, že tomu bude ešte lepšie a firma bude ešte väčšia ako je tomu doposiaľ, bude mať väčšie príjmy, väčšie zisky, väčšiu trhovú kapitalizáciu ako je tomu dnes. Pokiaľ tomu tak bude, tak je to faktor, ktorý vás presvedčí o tom, že by ste do toho zainvestovať mohli. S tým, že by ste počase vybrali aj potrebné zisky, kvôli ktorým ste investovali. V prípade poklesu ceny akcií v mojom portfóliu zmenila sa hodnota spoločnosti a jej podnikanie? Opäť, dochádza situácia, jak som spomínal, vzťah ceny a hodnoty. Je to vec, ktorej ľudia si myslia, že je to, niektorí ľudia myslia, že je to isté, ale vôbec to nie je pravda. Iné ocenenie, iná je hodnota spoločnosti. To znamená, poviem príklad, vy ste ho zainvestovali pred rokom do spoločnosti, poviem príklad Microsoft a ste v situácii, že po tom prvom roku ste dočasne 10% strate. To znamená, v prípade, že akcia spoločnosti Microsoft mala cenu $100 a dneska po roku má 90, tak si kladete otázku, mám to predať? Pôjde to dole? Alebo ste v situácii, že dôverujete tej svojej investičnej stratégii, ktorú ste si zvolili na začiatku, keď si do toho zainvestoval a kladete si inú otázku. Zmenila sa hodnoty spoločnosti a jej podnikanie? Má rovnaké vízie do budúcna? Jej podnikateľská činnosť je založená na tých istých princípoch, ako to bolo v minulosti, len dočasne došlo k nejakým korekciám na trhu. Že poviem príklad, niektorí veľkí investori, nejaké inštitucionálne spoločnosti, nejaké fondy, nejaké poisťovne odtiaľ vybrali peniaze s záučelom toho, že chceli vybrať zisky a dočasne teda došlo k poklesu tej ceny akcií spoločnosti Microsoft. Zmenila sa hodnota tej spoločnosti? Pokiaľ sa to nezmenilo, tá spoločnosť Microsoft má stále to isté meno, pokiaľ tie predikcie ziskovosti do budúcna sú tomu tak ako doposiaľ s potenciálom, že budú ešte vyššie, tak máte možnosť nakúpiť akciu tej istej spoločnosti, ktorú ste nakúpili pred jedným rokom za $100, dneska za 90. Znamená, môžete dokúpiť tú akciu danej spoločnosti za nižšiu cenu, ako ste v minulosti nakupovali. Keď veríte, že tá hodnota sa nezmenila. A nie je predávať. Pokiaľ však hodnota spoločnosti zmenila. Ako v prípade spoločnosti Tesco, napríklad v poslednom období. Dlhé roky spoločnosť bola jednou z najpopulárnejších spoločností v potravinárskom sektore a malom obchode aj na Slovensku. Mala finančné problémy. Jej hodnota už zrejme asi není to, čo bývalo, však? Myslíte si, že hodnota dneska je tento rok taká istá, ako bola po minulé roky? Asi nie. A prečo? Práve kvôli tým zmenám účtovníctva, ktoré nastali. Ste v situácii, že tá hodnota poklesla. Tým pádom sa to odzrkadlilo na tej cene spoločnosti, ktorá rapidne išla dolu. Tým pádom zrejme si poviete, že pokiaľ sa zmenila hodnota spoločnosti Tesco, ktorú som minulý rok nakúpil, momentálne je v situácii, že mi tá spoločnosť vykazuje 20% pokles a predikcie hovoria o tom, že zrejme k tomu oživeniu nepríde a zisku sa v najbližšom období nedostane tam, kde bývalo v budúcnosti, tak tie akcie si podnikate alebo ich predáte? Predám ich čím skôr. Tak ich predáte, presne tak. Toto je to zmýšľanie, ktoré si musíte uvedomiť, že pokiaľ došlo k zmene hodnoty tej spoločnosti, tak pokiaľ chcete zabrániť rastu vašej straty, to znamená, že strata bude narastať, tak radšej to predať za vyššiu cenu, ako to môže byť o rok, o dva. V prípade, že však hodnota spoločnosti a jej podnikateľské vízie, ciele
potenciálne zisky budú väčšie, ako je tomu doposiaľ, nie je dôvod na to, aby ste tie akcie predávali. Dobre, zase, jak som spomínal, je cena akcie stále atraktívna vo vzťahu k zisku? Prečo ceny akcií rastú, pán Kolenky? Rastú tá hodnota je spoločnosti. Rastie hodnota spoločnosti? Áno, pokiaľ teda hodnota spoločnosti ako také rastie, tým pádom cena sa snaží vyvážiť tú hodnotu a tým pádom dochádza k situácii, že investori viac nakupujú a tá cena rastie. A takisto to môže byť aj bublina, ne? Keďže je nejaký veľký dopyt po tých akciách, tak tá akcia tiež bude rásť. Tak, môže stať, že sú to špekulácie. Nastala situácia, že nakupovali mnohí investori, mnohé spoločnosti, akcie tej istej spoločnosti ako vy. Zaznamenala akcia danej spoločnosti za posledný rok 50% nárast a vy si kladete otázku, jak sa mi dobre darí. Ale práve, že to môže byť signál k tomu, že tam bol nádratý špekulatívny kapitál za účelom toho, že to zahodilo predám za vyššiu cenu a vy pokiaľ to neodhadnete, tak budete si myslieť roky, ale pokiaľ nepredáte s tým ziskom a necháte to na ďalší rok, dva a potom tá bublina splasne 80%, tak dochádza k situácii, že aj vaša hodnota tej akcie výrazne poklesne a budete mať cenu akcie ešte nižšiu ako v čase, keď ste ju kupovali. To znamená opäť, ale zase dochádza k situácii, je cena akcie stále atraktívna vo vzťahu k zisku? Tým budúcim ziskom. To si pamätajte. Každá akciová spoločnosť je založená na ziskoch, ktoré získa v budúcich rokoch. Len vtedy bude jej hodnota rásť a takisto aj cena bez toho, aby sa to považovalo za bublinu. Keď budú rásť zisky v budúcich rokoch ešte väčším tempom, ako to bolo tento minulý rok a posledné roky. Vtedy je správny pricing. Ste správne ocenil tú spoločnosť ako takú. Pokiaľ teda je tá cena akcie stále atraktívna vo vzťahu k zisku a tá hodnota je stále rovnaká, tak nie je dôvod panikári. Ale pokiaľ ide o bublinu a sú tam teda špekulatívny kapitál, je treba považovať nad tým, či by sme to nemali náhodou predať. Čo sa v spoločnosti deje, že sa zisky zvyšujú? Zmenili sa fundamenty? Opäť otázka, ktorú je potrebné mať zodpovedanú. Zmenilo sa nejaké predstavenstvo spoločnosti, nejaký manažer hlavný alebo CEO tej spoločnosti? Preto sa zisky spoločnosti zvyšovali za posledný rok, dva? Alebo spoločnosť rástla aj v minulosti, ako v prípade spoločnosti Apple, keď Steve Jobs ako CEO tejto spoločnosti zabezpečil rastúce trendy na akciovom trhu spoločnosti Apple? Alebo pán Cook je v situácii, že je ešte lepší CEO spoločnosti a práve kvôli nemu tie akcie rastú? Zmenili sa fundamenty? Zmenil sa trhový vývoj? Zmenili sa zisky spoločnosti? Došlo k situácii, že tam bol opäť na ešte ďalší kapitál? Došlo nejaký súkromný investor, ktorý kúpil nejaký väčší podiel, poviem príklad 20%? Preto tá cena spoločnosti rastie a takisto aj moje akcie? Napadlo vás niekedy zmýšľať takto? Keď ste počuli slovo akcie? Myslíte si, že takéto otázky je potrebné si položiť v čase, keď investujete do akcií? To sú práve tie otázky, ktoré si investori nepoložia, pokiaľ sa jedná o individuálnych investorov, ktorí nemajú veľké skúsenosti s investovaním a potom, keď to padne, tak sú situácie, že obvinujú ostatných ľudí okolo, len to nezoberú na seba. Pokiaľ by si na tieto otázky našli odpoveď a vedeli by si racionálne zdôvodniť, prečo tomu bolo, tak by sa aj tak zachovali ako v čase, keď sa pozerali, ako ich zisky rapidne klesajú, alebo spoločnosti, do ktorej ich investovali, vykazujú straty.
keď toto všetkom vieme, o tomto všetkom vieme, určite vás trápi otázka, čo kupovať, pán Komenčík, že? Akú akciu spoločnosti máme teda nakúpiť? Je potrebné nakupovať akcie s najväčšími ročnými výnosmi a aby ich zisky boli rastúce v posledných 5 rokoch. Čo to znamená? Ako som povedal predtým, cena akcií z danej spoločnosti bude rásť vtedy, pokiaľ budúce zisky spoločnosti budú vyššie, ako tomu bolo v minulých rokoch. To znamená, pokiaľ bol za rok 2011, respektíve za rok 2010 zisk spoločnosti $1 milión, v roku 2011 bol 2 milióny, v roku 2013 bol 3 milióny, v 2014 4 milióny, tak sa situácii, keď tam vidíte rastúci trend toho zisku, takisto sa odrazilo aj na akcii danej spoločnosti. Je to pravda. To znamená, došlo k situácii, že tie zisky rástli a cena spoločnosti rástla takisto, lebo mala vyššiu trhovú kapitalizáciu a investor, ktorý zainvestoval do danej spoločnosti, mal možnosť pozrieť, ako akcia jeho spoločnosti, ktorú nakúpil, za tých 5 rokov výrazne vzrástla. No asi musíte položiť tú istú otázku. Bude tomu aj tak naďalej? Bude táto spoločnosť mať stále rastúci trend ziskov a v najbližších rokoch sa očakáva, že tie zisky budú ešte vyššie, ako to bolo doposiaľ? Alebo je tá spoločnosť už tak veľká, s tak veľkou trhovou kapitalizáciou, že tie zisky vo výške tých, poviem príklad, 20%, 30%, 40% nedokáže vyprodukovať vyšší zisk, ako to bolo v minulých rokoch, lebo už je tak veľká, že investori nemajú toho kapitálu, aby zainvestovali v takej spoločnosti a tá spoločnosť už nemá ako sa dostať, lebo už je po celom svete a nemôže zabezpečiť to, aby ten dopyt bol raz taký, ako je tomu doposiaľ. Druhé pravidlo nákupuj, čo poznáš. To, čo som spomínal, pokiaľ máte možnosť vedieť viac informácií o spoločnosti, ktorú osobne poznáte, máte možnosť z nej pracovať, alebo v spoločnosti, kde poznáte personál, kde poznáte management spoločnosti, kde ste v situácii, že máte prehľad o ich číslach a výsledoch hospodárenia, o mnoho lepšie je zainvestovať do tejto spoločnosti, ako keby ste mali investovať do nejakej spoločnosti v zahraničí, o ktorej neviete vôbec nič. Podhodnotené akcie. Podhodnotené akcie. Viete, čo sú podhodnotené akcie, pán Kolčík? No, akcie, ktorých cena je nižšia ako hodnota. Tá očakávaná hodnota. To, čo ste už spomínali, no. Áno, jednoducho povedané áno, ale ako ich vyhľadať? Ako viete, že práve táto akcia je podhodnotená a prečo by ste ju potom kupovali? Ona môže byť podhodnotená na základe nejakých krátkodobých výkyvov v tom sektore. Áno. Ako v prípade krízy, napríklad, keď aj akcie kvalitných spoločností poklesli o 30-40% a vy ste mali možnosť nakúpiť kvalitnú spoločnosť za nižšiu cenu? Alebo? Problém je že tá analýza musí byť veľmi dôkladná. Na to, aby si investor mohol povedať, že tá akcia je podhodnotená, tak väčšinou je to o tom, že tá účtovná hodnota tej spoločnosti musí byť vyššia, ako je tá trhová cena spoločnosti za celú spoločnosť. To znamená prepočtená akcie, pokiaľ účtovná cena, účtovná hodnota jednej akcie vychádza na $20 a dnešná cena tej istej akcie je $13, tak tá spoločnosť je podhodnotená. Pretože jej majetky účtovnice vykazujú vyššie čísla, ako keď sa pozrieme na trhové ceny. Ste v situácii, že máte možnosť nakupovať kvalitnú spoločnosť
za cenu, ktorá je ešte nižšia ako je cena zaznamenaná v účtovníctve. Pokiaľ máte takéto spoločnosti, nakupovať. Veľmi ťažko sa zháňajú také spoločnosti, je potrebná dôkladná analýza výročných správ daných spoločností. Je to vec, ktorú by chcel každý investor vedieť, ale je to veľmi ťažké a tých akcií danej spoločnosti není tak mnoho na trhu. Keby tomu tak bolo, tak by nainvestoval toho každý. A keď sa nainvestuje toho každý a vie o tom, tak čo sa stane s cenou akcie? Zrastie tá cena. Vyrovná ten rozdiel medzi tou účtovnou hodnotou a tou trhovou cenou. To znamená, zrastie na minimálne tých 20 z tých 13. Bude vzrastať, aby teda dorovnala ten rozdiel medzi tou účtovnou hodnotou a tou trhovou cenou. Keby to vedel každý investor, táto akcia je podhodnotená. Ak začne zvyšovať dopyt po tej akcii danej spoločnosti a keď sa zvýši dopyt, po tej spoločnosti rastie aj jeho cena. A tým pádom už tá cena nebude $13, ako ste mali možnosť vykúpiť vtedy, keď to ešte zrejme nebolo, alebo keď to o tom verejnosť nevedela, alebo asset manažery, po prípade veľké spoločnosti. No a v situácii teda, že by ste musel nakúpiť tú akciu za vyššiu cenu, to znamená za $13 alebo minimálne 20. Akcie lídra trhu v oblasti, ktorá nie je pre trh aktuálne zaujímavá. Čo to znamená? Prečo by som mal nakupovať akcie lídra spoločnosti v oblasti trhu, ktorá nie je pre trh aktuálne zaujímavá? Každý chce nakupovať predsa akcie spoločnosti Apple, nie? Každý by chcel nakupovať akcie spoločnosti Microsoft. Prečo by mal niekto nakúpiť nejakú akcie spoločnosti, príklad v nejakom odvetví zbrojárstva, keď momentálne sa žiadna vojna okrem vzťahu Ruska s Ukrajinou nevedie? Ja si myslím napríklad, že taký dokonalý príklad bol akcie spoločnosti Tesla, elektromobily, ktoré vlastne nie sú pre trh ešte tak zaujímavé, nie sú nejak široko rozšírené čerpacie stanice, ale Tesla je líder v tejto oblasti a očakáva sa, že v budúcnosti prevezme že líderstvo doprave, neviem. Správne môže byť, áno. Súhlasím s vami. Je možno takto predikovať, že pokiaľ teda veríte spoločnosti Tesla a takisto, že auta budú mať elektrický pohon a budú situácie, že budú jazdiť na elektriku, tak samozrejme je potrebné sa nad tým zamyslieť a možno, že investovaním do akcií spoločnosti Tesla by ste výrazne narobili v budúcnosti. To je však, je to možný príklad, hej. Ja som to vysvetlil na tom zbrojárskom priemysle, to znamená, pokiaľ sa momentálne žiadna vojna Ameriky s nejakým veľkým štátom, ako napríklad to bolo v minulosti Afganistan alebo Irak, nevedie, tak jednoducho ten gigant v danom sektore má nižšie tržby, má nižšie zisky, ale je stále líder v danom odvetví. To znamená, nakúpite ho dneska, za rok Amerika vyhlási vojnu nejakému islamskému štátu a v danej situácii, že bude nakupovať práve zbrojárske výrobky tej spoločnosti. Tým pádom rastie dopyt po tej spoločnosti, po akcie danej spoločnosti, bude rast ich ceny a vy na tom výrazne zarobíte. Akcie relatívne nepopulárne veľkej spoločnosti. Čo je to nepopulárna veľká spoločnosť? Možno zaobstarať si akcie kvalitnej spoločnosti za dobrú cenu. Kedy takému niečo môže prísť? Poviem príklad. Ste v situácii, že máte spoločnosť, ktorej sa dlhodobo darí, je v situácii, že má dlhodobú históriu, desiatky rokov a momentálne za posledné 2 kvartály
došlo k poklesu danej akcie v tejto spoločnosti o 20%. To je veľká spoločnosť, ktorá má miliardy imanie, respektíve trhovú kapitalizáciu a za posledný pol rok klesla o 15-20%. Myslíš si, že by to bol dobrý nápad, keby som položil nad tým, že investujem práve do nej? Mňa zase napadá taký príklad, že McDonald's, Áno. dlhodobá história, takisto veľký obrad a za posledné roky poklesli trhy celosvetovo. Tým pádom začal investovať do inej oblasti toho stravovania, do tej zdravšej, ktorá je momentálne akože v móde. Tak sa očakáva možno zasa nejaký obrad v tom myslení tej filozofii spoločnosti a možno aj sa to odrazí potom. Ku akciám McDonald's sa ostaneme o chvíľočku, keď máme trošku podrobnejšie rozobrať. Podstata je v tom na vysvetlenie. Spoločnosť Microsoft alebo IBM je v situácii, že má dlhodobú históriu, je v situácii, že momentálne inštitucionálni investori, nejaké fondy veľké, nejaké správcovské spoločnosti a nejaké poisťovne nenakupujú akcie tejto spoločnosti, pretože vidia potenciál v inom sektore. Tak sú v situácii, že táto spoločnosť môže mať nižšie zisky a tým pádom aj jej cena poklesne. Ale neznamená to, že tá spoločnosť je zlý, pretože tá spoločnosť je zlá. Je v situácii, že dopyt po ich akciách je nižší, ako bolo zvykom. Tým pádom vy máte možnosť kúpiť kvalitnú spoločnosť za nižšiu cenu. Why not? To je to, čo hľadám. To sú situácie, keď mám možnosť kúpiť kvalitnú spoločnosť za nízku cenu. Dobre, Warren Buffett. Nakupuj kvalitnú spoločnosť za vhodnú cenu. Znamená čo najnižšie. Nenakupuj, keď sú akcie vysoko, nakupuj vtedy, keď sú akcie nízko. No a tu je posledné, čo som spomenul, akcie, ktorých trvá a cena je nižšia ako účtovná hodnota akcie. To som ju naznačil. To je price lomené book, to znamená v tej situácii, že účtovná hodnota je v situácii, že je vyššia ako trvá hodnota, vtedy sú akcie podhodnotené. Účtovná hodnota akcie vyjadruje hmotný majetok plus finančný majetok minus všetky záväzky. Lomené počet akcií, máte trhovú kapitalizáciu, situácia, že musíte vydeliť počtom akcií, to znamená počtom kusov, ktoré boli emitované na trhu a ste situácii, že poznáte účtovnú hodnotu jednej akcie. To sa rovná teda aj vlastnému imaniu minus nehmotný majetok. Dobre. Takže aké sú očakávané predpoklady úspešnej firmy? Dlhodobé výdavky podniku, už som spomenul. Musí mať predikcie vysokej ziskovosti aj po budúce roky, nielen v minulosti, ale musí mať vykazovať slušné čísla ziskovosti a vyššie ako bolo v minulosti, inak jeho cena raz nebude. Kvalita manažmentu podniku, ako som naznačil, v prípade spoločnosti Apple. Pokiaľ by pán Cook nebol schopný robiť svoju robotu tak dobre ako Steve Jobs, výrazne by to narušilo vývoj spoločnosti Apple a taktiež by sa to odzrkadlilo na poklese ceny spoločnosti Apple. Pokiaľ dojdete do situácie, že manažment je kvalitný, je situácia napríklad, že majiteľ, vlastník je zároveň aj manažerom, čo nie vždy platí, tak správuje spoločnosť tak, ako keby bola jeho vlastnou, lebo jeho vlastnou vlastne je. To znamená, že pokiaľ je manažer aj akcionárom, alebo majoritným akcionárom, teda vlastníkom, tak je v situácii, že sa stará o svoj majetok a o mnoho zodpovednejšie, ako keby sa mal starať o majetok cudzích ľudí. Lebo ide o jeho peniaze. Finančná sila, kapitálová štruktúra. To znamená, koľko peňazí je trhovou kapitalizácie danej spoločnosti. To znamená, koľko tam je naľatých peňazí v danom podniku, aké možnosti má firma možnosť vykonávať s tými peniazmi, ktoré má. A kapitálová štruktúra, to znamená, o čo sa jedná. Či sa jedná iba o vlastné peniaze spoločnosti, alebo má nejaké úvery. Či má úvery 10%, 20%, 30% alebo 50%. Vždy sa to odzrkadlí aj na tom, aká je tá kvalitná spoločnosť. Pokiaľ, to isté aj pri štáte, pokiaľ štát má zadlženosť
55%, ako je to v prípade Slovenska, tak sa mu neprikladá taká rizikovosť ako v prípade nejakého Talianska, ktorá má tú zadlženosť štátu blízko 100%. Dobre, historické dividendové výplaty. Čo je dividenda, pán Kolečík? Dividenda je nejaký určitý podiel, ktorý dostane ten akcionár z zisku. Podiel na zisku spoločnosti, správne. A pokiaľ spoločnosť dlhodobo vykazuje vyplácaný dividend, je v situácii, že rastie dobré akcie spoločnosti, investor má možnosť pravidelne sledovať, že má zisky vyplácané buď na svoj bežný účet, alebo na ten účet investičný. Aj v situácii, že má možnosť vidieť, že keď ide do situácie, že si nakúpi akcie spoločnosti McDonald's, tak keď pôjde do nákupu, nakúpi si nejaký cheeseburger, je situácia, že podporuje nákup vlastnej spoločnosti. Nebudete chodiť do nejakej konkurenčnej spoločnosti, napríklad na Pizza Hut, keď máte chuť na ten chicken burger a máte možnosť minúť tie peniaze u vlastnej spoločnosti, ktoré ste akcionárom. Je tomu tak? Prečo by ste platili cudzému, keď môžete platiť sám sebe? A keď vám ešte 4-ročne pípne dividenda, každý 4 rok nepoteší. Súčasný dividendový pomer. Za dividend payout ratio znamená toto, koľko zo zisku danej spoločnosti je vyplácané minoritným akcionárom. To znamená, poviem príklad, keď dochádza situácia, že spoločnosť vykáže zisky po výške $1 milión, koľko z toho bude vyplatené akcionárom vo forme dividend? Vyplatíme dividendu vôbec, alebo všetko reinvestujeme do vývoja spoločnosti? Pokiaľ dochádza situácii, že časť z toho zisku je uvoľnené na vyplácaný dividend akcionárom spoločnosti, tak to zvyšuje dôveryhodnosť a je to vec, ktorú minoritní akcionári privítajú. Ako v prípade McDonald's. Keď vám každý 4 rok alebo aspoň raz do roka pípne SMS-ka, že vám boli platený podiel na zisku, budete veľmi potešení. Keď dojde situácii, že bude 10% vo forme dividend a 90% bude reinvestovaných, je to stále lepšie, ako keby ste tých 10% vyplacených nemali v forme tých dividend. Keď tu bude 20 a 80% bude potrebné na reinvestovanie, ste ešte spokojnejší. Máte vyplacenú vyššiu dividendu a ste v situácii, že ten výnos a zisk z investovania do danej spoločnosti je okamžitejší a máte možnosť to vidieť na svojom účte. Chcete sa niečo spýtať? Že od koho to závisí? Kto určuje ten pomer, že koľko sa reinvestuje, koľko? Predstavenstvo spoločnosti. Hlasuje. A management. Valné zhromaždenia a tak ďalej. Na kladný výsledok hospodárenia za posledných 10 rokov. Nebudete investovať do spoločnosti, ktorá vykazovala stratu v minulých rokoch, alebo sa mýlim? Chcete kupovať kvalitnú spoločnosť. A kvalitná spoločnosť je taká, ktorá rastie, ktorá má dlhodobé zisky, to znamená, výsledok jej hospodárenia je v pluse, nie v minuse. Podhodnotené akcie. Už sme sa bavili o tom, však trošku načetnem na zopakovanie. Podhodnotené akcie sú teda akcie, ktorých cena vyjadruje maximálne 66% vnútornej hodnoty akcie. To znamená 2/3. Jak som povedal, nastalo to vtedy, pokiaľ trhová cena je v situácii, že vyjadruje iba 2/3 z účtovnej hodnoty danej spoločnosti. To znamená, že sme sa bavili o tých situáciách, že pokiaľ akcia spoločnosti stojí $10, respektíve hodnota účtovná vykazuje $10 na akciu a predáva sa za $6, je to typ na nákup. Lebo je podhodnotená a je situácia, že máte možnosť kúpiť akciu lacnú cenu. Akciu kvalitnú tej spoločnosti za nízku cenu. Keď máte možnosť kúpiť akciu za $6, ktorej hodnota je 10, bol by ste blbí, keby ste ho nekúpili, že?
aké príčiny sú podhodnotené akcií. Ak som už spomenul v prípade tých poloročných poklesoch tej firmy, myslím, že to bola Microsoft alebo IBM. IBM som spomínal. Tak pokiaľ sú súčasne neuspokojivé výsledky firmy, ale jedná sa o stále kvalitnú firmu, ktorá má dlhodobú históriu, má stále rastúci trend, ale momentálne sú v danom sektore väčší lídri ako sú oni, neznamená to, že tá spoločnosť je zlá. Stále sa v situácii, že máte možnosť nakúpiť dobrú spoločnosť, kvalitnú, za nižšiu cenu. A pokiaľ už aj ich akcie máte kúpené, tak nedokúpite akcie spoločnosti za nižšiu cenu, keď tá možnosť zatrvuje. Dlhotrvajúci nezáujem alebo nízka popularita. To znamená, ak je dlhodobo z tej situácii, že nakupujete alebo uvažujete na nakupovaní spoločnosti, ktorá v posledných rokoch nemá pozíciu lídra v danom sektore, neznamená to, že keby ste nestali do tej spoločnosti, spravili by ste chybu. Práve naopak. Napríklad Warren Buffett, jedna z prvých investícií, ktorú spravil, kúpil 350 kusov akcií poisťovní Geico. Myslím, že cena bola nejakých $42 v tom čase a bol v situácii, že tá poisťovňa Geico mala iba 1% trhový podiel oproti ostatným poisťovňám v oblasti poisťovníctva. No napriek tomu došlo k situácii, že spoločnosti sa stále darilo, mala rastúce zisky a práve to kvôli tomu, že nebola taká veľká, tak nemusela vyprodukovať väčšie zisky, ako to bolo v minulosti v prípade kvalitnejších poisťovní. Stačilo im mať menší počet klientov, ktorí si kúpili viac poistných produktov a bola v situácii, že mala vyššiu ziskovosť ako po minulé roky. Tým pádom akcia danej spoločnosti v roku vzrástla v porovnaní s tým, aká bola predtým a investor si pripísal zisk. Očakávania akcionára sú nasledovné. Zájmom vás pri investovaní dividenda, jej výška a dlhodobý trend priemernej ceny akcií. To znamená, pokiaľ bude trend priemerný a akcia bude dlhodobo rásť, takisto aj tá priemerná cena akcie bude rásť. Keď tomu tak bude, v tej situácii, že keď máte zainvestované, ste v pluse, tým pádom ste zhodnotili svoje peniaze a ste v situácii, že ste zarobili. Dobre, investičné stratégie. Vybral som jednu zo stratégií, ktorú navrhuje spoločnosť Motley Fool. Tom Gardner je to CEO tejto spoločnosti a ten odporúča nasledovnú investičnú stratégiu. Vyber 5 akcií z indexu Dow Jones Industrial Average s najvyššou cenou a najvyšším dividendovým výnosom. Keď vybereš tieto akcie, tak si v situácii, že tú, ktorá je najlacnejšia za najvyššiu cenu, tak tú vyrať. Znamená, že máš 4 akcie. 40% financií investujú do akcií s druhou najnižšou cenou. To znamená, keď si už jednu vyradil, si v situácii, že 2/5 z toho kapitálu, čo máš, tak nakúpiš akcie danej spoločnosti, ktorá je druhá, ktorá je druhá s najnižšou cenou, najnižším dividendovým výnosom. No a zvyšných 60% investuješ do tých zvyšných troch akcií rovnomerne, to znamená po 20%. Po roku zhodnoť, ako sa tvoje portfólio vyvinulo, porovnaj a pokiaľ tá stratégia bola úspešná a máš momentálne vyššie imanie ako pred rokom, zopakuj postup. Len samozrejme uvažuj nad tými akciami, lebo za rok bude situácia trhová iná pri jednotlivých spoločnostiach, budú mať iné zisky, inú trhovú kapitalizáciu ako tomu dnes. Ktoré akcie radím nakupovať klientom ja? Zaujímalo by vás to, čo radím ja svojim klientom, aby nakupovali v prípade, ak sa rozhodnú nakupovať akcie? No, určite. Pán Klančík, vás? Jasné. Kupuj akcie, ktoré pred pár dňami kúpili jedni z najbohatších
ľudí na svete, teda investorov. To znamená, pokiaľ dostanete informáciu, že Warren Buffett alebo George Soros kúpil akciu alebo akcie spoločnosti Microsoft, spravte to isté. Samozrejme tá cena, na ktorú kúpite vy, bude trošku vyššia ako zaplatil za tú istú akciu danej spoločnosti pán Soros. Ale ste v situácii, že ste nakúpil kvalitnú akciu, do ktorej vy vrážate 1000 eur, zatiaľ čo najbohatší ľudia sveta vrážajú miliardy. Pokiaľ miliardári sú ochotní vložiť tak veľký kapitál do spoločnosti, spravte to aj vy. Lebo väčšinou sa nemilia. Pokiaľ by tomu tak bolo, tie poklesy a straty boli po veľmi veľkých číslach a tých vašich pár tisíc, to sú drobné problémy s tým, čo oni obchodujú. Spomínal som minule, že sa trošku povieme o spoločnosti Coca-Cola, McDonald's a aj Microsoft. Však začneme. Na úvod si pozrieme vývoj trhovej situácie, ktorá bola za posledných 10 rokov, do roku 2005 až do roku 2015 a spomenieme si na jednu skutočnosť, ktorú už pán Šimal spomenul na začiatku. Došlo k jednej kríze, však veľmi výraznej. Bolo tomu v septembri 2008, keď došlo k situácii, že prostredníctvom realitnej bubliny došlo k pádu na trhu s nehnuteľnosťami a potom to vyústilo finančnej krízy a došlo k rapidnému poklesu, ktorý mal svoje dno v marci 2009. Tu máte možnosť vidieť, nakoľko padol Standard & Poor's koncom februára 2009, bolo to $735. Dneska sa jeho cena pohybuje na úrovni vyše 2000 bazických bodov. To znamená, keby ste tam vtedy zainvestovali a dneska váš kapitál má trojnásobnú úroveň. V prípade 10 000 ste v situácii, že zarobili ste 30 000. Dobre, ale poďme sa pozrieť, ako sa darilo teda v situácii z trhovej hľadiska. To znamená, 29. augusta ten graf Standard & Poor's a teda samotný vykazoval hodnotu 1282 za 82 bazických bodov. Potom v tom marci, keď bolo trhový vývoj na samom dne, tak pokleslo Standard & Poor's na 683,38 bazických bodov. Čo to znamená? Akú stratu znamenal trhový index Standard & Poor's v čase za obdobie 2 kvartálov, respektíve 3? Okolo 50%. Bolo tomu 46,72%. Trhový pokles od augusta 2008 až po máj 2009. Znamená, akcie daných spoločností poklesli o takmer polovicu. Vďaka splasnutiu bubliny, vďaka veľkej kríze, ktorá v tom čase vypukla a to bolo najväčšou krízou v posledných 10 rokoch. Dobre, poďme spoločnosti McDonald's. Každému vám je asi spoločnosť McDonald's známa, však bude sa tam nájsť? Málo kedy. Máme tu v Bratislave nejaké spoločnosti McDonald's, kde máme možnosť sa nájsť za dobrú cenu? Niekoľko však. Došlo k situácii, že spoločnosť McDonald's mala niekoľko zaujímavých mód a niektoré móta drží dodnes, a to je kvalita, servis, čistota a istota. Poďme sa však pozrieť trošku do histórie spoločnosti McDonald's, ako vlastne vznikla, kto sú ich zakladateľmi a čo sa s ňou dialo za posledné 10 rokov. V roku 1940 bratia Dick a Mac McDonaldovci otvorili prvú reštauráciu McDonald's v San Bernardino v Kalifornii. To vás určite napadlo, keď sa povie McDonald's, asi tak bol tam nejaký pán McDonald, že? Ktorý teda si to pomenoval podľa seba, ako to bolo zvykom aj na Slovensku, keď si podnikatelia v 10 rokoch dávali svoje firmy na vlastné meno a takisto ich nazvali podľa seba. To isté bolo aj v Amerike v 40 rokoch. V roku 1956 prišiel Ray Kroc a otvoril svoju prvú reštauráciu v Des Plaines, Illinois, v oblasti Chicaga a zakladá tak McDonald's Corporation. V
Prečo som ho spomenul? V roku 1961 prišla ponuka od pána Kroca, ktorý kúpil práve spoločnosť McDonald od bratov Dick a Maca a zaplatili na to $2,7 milióna. To znamená, vykúpil bratov a spoločnosť prevzal do svojho príjmania a on bol majiteľom spoločnosti McDonald v roku 61. V roku 65 a následne v 66 došlo k situácii, že akcie spoločnosti McDonald's stali verejne obchodovateľnými a 7. mája 66 došlo ku kotácii na americkej burze v New Yorku. Takže spoločnosť McDonald's a akcie spoločnosti McDonald's mali možnosť si kúpiť obyčajní ľudia. Viete o tom, odkiaľ pochádza rodina pána Kroca? Toto je pán Raymond Albert Kroc. Viete, odkiaľ pochádzal jeho otec? Verili ste tomu, že jeho otec žil na území Československa, respektíve na území dnešných Čech, nedaleko Plzne? Tak už viete. V roku 1967 došlo k situácii, že začal rozšírovať svoje pôsobenie McDonald aj do ostatných štátov v okolí Spojených štátov amerických, bola to Kanada a Puerto Rico. V roku 1971 sa rozvetvil až do Európy. Došlo k situácii, že ďalšie stánky, ďalšie pobočky McDonald vytvoril v Európe a to začalo v Holandsku a Nemecku v roku 1971. V roku 1992 prvý McDonald vznikol v Prahe, to znamená v vtedajšom Československu, respektíve ČSFR. No a od roku 1995 máme McDonald na Slovensku a prvá predanie McDonaldu bola v Banskej Bystrici v roku 1995. Povedzme na akcie spoločnosti McDonald od roku 2006 sa tých 10 rokov, kde sa bavili o tom akciovom indexe Standard & Poor's. Keď sa pozrieme na tú krízu, sme hovorili, že teda od augusta 2008 až do marca 2009, tak tu máte možnosť vidieť, aká cena bola za danú spoločnosť McDonald v tom čase. $50-25. V situácii, že nejakých $62-3 bolo v čase, keď bolo pred tou krízou. Došlo k trhovému poklesu, veľkému pádu na trhu s nehnuteľnosťami. A čo to spravilo so spoločnosťou McDonald a jej akciami? 1. septembra 2008 bola cena trhová $61,7 za kus akcie spoločnosti McDonald. Stále sa bavíme o tom najväčšom páde v 21. storočí na trhu. 1. február 2009 cena $52,25 za kus. Čo to znamená? Ako sa akcie spoločnosti McDonald vyvinuli v čase najväčších problémov finančných v 21. storočí? Zaznamenal pokles iba o 15,3%. V čase, keď ostatné akciové spoločnosti padli o 60-70%. Spoločnosť McDonald padla iba o 15,3%. Preto dovolite, čo kupujete? Otázka na vás znie, prečo tomu tak bolo? Prečo iba o 15,3%? Zatiaľ, čo ostatní boli v situácii, že strácali 60-70%. Neviete? Má to niečo s tým, že to je potravinársky priemysel, ale že ľudia musia jesť proste jednoducho boli zvyknutí, tak tam pôjdu stále. Presne tak. Nie, ale poistku si nebudú kúpať. Vidno, že ste si zobrali niečo z mojich seminárov. Ľudia budú vždy potrebovať jesť, piť. Sú situácii, že či sa darí firmám a nedarí, jednoducho stále musíme jesť. A boli zvyknutí nakupovať v McDonalde svoje jedlá a to sa nezmenilo ani v čase najväčšej krízy. Jednoducho kapitál tam vždy bol a ľudia tam míňali peniaze. Aj keď bolo zle. Preto ten pokles bol iba taký nízky. Poďme ku Coca-Cole. Na obrázku máte možnosť vidieť človeka, ktorý kúpil Coca-Colu. Volal sa Asa Griggs-Kendle. Bolo to v roku 1887 a v tom čase zaplatil iba $2300. Samozrejme, v tom čase dolár mal inú hodnotu, ako má dnes. A nebolo ich vytlačených toľko, ako je tomu dnes. Ale jej história od Coca-Coly sa píše v roku 1887. V roku 1894 došlo k situácii, že zase expandoval
Coca-Cola došlo k situácii, že teda bolo možnosť predávať nielen sirupy, ale už aj fľaše s danou Coca-Colou. Pán Kepler bol známy tým, že až 20% svojich príjmov z tých tržieb vynaložil na marketing spoločnosti. To znamená, aby ľudia sa dozvedeli do spoločnosti Coca-Cola, aby nakupovali svoje pitie práve v podobe fľašok Coca-Coly a bolo v situácii, že ľudia mali záujem to kupovať. Musel zvýšiť marketing, musel zvýšiť náklady spojené s marketingom a investoval to 20% zo svojich tržieb. Tento pán odkúpil spoločnosť Coca-Cola v roku 1919. Volal sa Ernest Woodruff. To pán, ktorý investoval do spoločnosti Coca-Cola veľké peniaze po prvej svetovej vojne. V roku 1954 zaviedli sa ďalšie fľaše, to znamená už keď jeho rodina hospodárila so spoločnosťou Coca-Cola, tak znova expandovali, znova zvýšili produktový sentiment a bol v situácii, že považoval, že dobre, nebudeme nakupovať len tie klasické fľaše, ale budeme v situácii, že ponúkneme záujemcom aj možnosť plastových a kartónových balení a väčším obsahom fľaš. To znamená, nebudeme predať iba pol-litrové, ale prečo by sme nepredali aj liter a polky, 2-litrovky. Pokiaľ ľudia budú mať záujem to kupovať, prečo by sme toho nevyužili? Takisto uvedli aj na také nové chute. To znamená, nebolo to toľko cukru, ako to bolo v tých predošlých fľašách Coca-Coly. Nakupovali, respektíve predávali teda Coca-Cola Light, a takisto Sprite Light. Základnou črtou spoločnosti Coca-Cola, ktorá sa píše dodnes, je toto číslo a táto skutočnosť. Spoločnosť Coca-Cola vypláca dividendy pravidelne 50 rokov svojim akcionárom. Je to vlastne dôkaz toho, že tá spoločnosť je tak veľká, že to môže dovoliť. Pravidelne vypláca podiel na zisku a investori si nevedia inak chváliť. Práve investovanie do spoločnosti Coca-Cola. Na čele s pánom Buffettom. Tretí najbohatší mužom planéty v súčasnej dobe, ktorý veľmi miluje spoločnosť Coca-Cola a sám tam má zainvestované miliardy. Jeho podiel sa pohybuje okolo 10%. 10% tejto miliardovej spoločnosti vlastne berie Buffett. Čo stalo so spoločnosťou Coca-Cola v čase najväčšej krízy? Ako máme možnosť vidieť, zase v februári 2009 cena poklesla $20,43. V tom čase, keď došlo k samotnému problému aj s Lehman Brothers, respektíve predtým ešte Bear Stearns v septembri 2008, do toho situácie, teda, že tá cena spoločnosti Coca-Cola bola výrazne vyššia. Čo sa však stalo? V roku 1. septembra 2008 cena spoločnosti Coca-Coly, respektíve jednej akcie, $26,44 za kus. 1. februára 2009 došlo k situácii, teda keď došlo pádu trhovému, že padla Coca-Cola na $20,43 za kus. Čo to znamená? Znova pokles však, ale myslíte, že stále je to menej ako ten trhový pád tých veľkých spoločností, ktorí zaznamenali pokles o 60-70%? Určite. Evidentne však. 22,7% pokles, to znamenal investor, ktorý zainvestoval do spoločnosti Coca-Cola v tom čase, v tom období. Dočasný pokles iba o 22,7%, preto iba, lebo spomínam, spoločnosti z ostatných odvetví zaznamenávali straty vo výške 60-70-80%. Ten, kto investoval do Coca-Coly, si prepísal dočasnú stratu iba 22,7%. V čase najväčšej krízy v 21. storočí. Čo však s IBM-kom a Microsoftom? Však spomínal som, že by som sa venovala im. Lebo by vás niečo bližšie k tým spoločnosťam? Chceli by ste vedieť, ako sa darilo im v tom období? Znova na osobnom stretnutí. Máte možnosť ma kontaktovať v prípade, že by ste chceli niečo vedieť ku konkrétnym spoločnosťam IBM alebo Microsoft, alebo sa povedať bližšie o tom, ako vy môžete zainvestovať do spoločnosti, ako sú Coca-Cola, ako sú McDonald's, v
ktorých portfóliách sa nachádzajú, aby ste boli vy v situácii, že sa budete podielať na zisku týchto spoločností. Pokiaľ ešte stále nechcete investovať, máte možnosť sa stále vzdelávať na stránke, ktorá je vám niektorým veľmi známa však, www.investujpeniaze.sk. V situácii, kde máte možnosť sa dozvedieť mnoho informácií v súvislosti s momentálnym vývojom na trhu, či už je do oblasti akcií, dlhopisov alebo Forexu. Tu je takisto reklama na investičný seminár, ktorý je dneska zorganizovaný a bude ešte niekoľko kôl aj v budúcnosti a máte byť možnosť jeho súčasťou. Po pravej strane máte možnosť vidieť video, kde je vlastne zverejnené prvé video dnešného semináru, ktoré si môžete v kľude domova kedykoľvek zhľadnúť. A takisto v sekcii dnešný seminár bude jednotlivé videá budú zverejnené aj naďalej a budú tam pribúdať. V prípade vašej spokojnosti pošlite mi nejaký e-mail, napíšte a zdieľajte na Facebooku, máte možnosť takisto lajkovať, je to na vás. Z mojej strany je to dnes všetko a ďakujem vám za vašu pozornosť.